Už 5,5 roka nás úspešne reprezentuje v ďalekej Kanade. Reč je o sympatickej kežmarčanke, ktorá si svoju postavu vypracovala najprv tancom a dnes ju profesionálne zdokonaľuje fitnessom a kulturistikou. Mnohí si ju pamätáme ako tanečnícu vo folklórnom súbore Magura. Dnes je táto bývalá tanečnica za veľkou mlákou. O Kanade sa rozprávalo v našej rodine dosť často, pretože aj jeden z mojich pradedov si tam našiel miesto odpočinku a už vtedy vznikol vo mne taký menší sen odísť do Kanady, do tej vysnívanej krajiny. No a pred 5,5 rokmi sa mi tento sen splnil. Pravidelná pohybová aktivita a pozitívny vzťah k zdravej výžive priviedli Evu k fitnessu. V Kanade ma niekto oslovil, aby som začala robiť kulturistiku a týmto som začala moju prvú súťaž, kde som vyhrala prvé miesto a stala som sa osobným trénerom a taktiež získala som profesionálnu kartu. Kulturistky musia byť väčšie objemové, taktiež viac vyrysované a súťažia bez opätkov alebo bez topánok. Zatiaľ čo fitnessky alebo figúry súťažia v topánkach s 10 cm podpätkom. Dôležitú úlohu tu zohráva aj vonkajší výzor. Účes, make-up, tvár, taktiež eleganciu dievčaťa a taktiež sval, samozrejme. V roku 2006 tak začala Eva súťažiť na provincii, čo je obdoba nášho kraja. Môj prvý úspech bol prvé miesto vo fitness model a tretie miesto vo figúre. Získala som profesionálnu kartu a takto som sa dostala k bezdopingovej organizácii. Profesionálna karta znamená, že môžem súťažiť s profesionálmi, taktiež pri výhre môžem získať nejakú finančnú odmenu a nielen to, ale môžem sa dostať do rôznych časopisov a televízie. Za každým úspechom sa skrýva množstvo hodín v posilňovni. Keď sa blíži bližšie k súťaži alebo k sezóne, musím cvičiť nielen hodinu s činkami, ale taktiež kardiotréning. Čiže je to dennodenné cvičenie a 70% stravy. Pri objemovej príprave musím dodržiavať tiež určitý stravovací režim, kde musím nabrať tú svalovú hmotu. A jej posledné úspechy? Majstrovstva sveta vyhrala som prvé miesto v profesionálnej kategórii figúra a tretie miesto v profesionálnej kategórii fitness model. Keď súťažím v Kanade, alebo prezentujem sa za Slovensko.